Dneska budem troliť Fúzio na live chatu. Tak. Do it. OK, chlapci, ako keď chcete vidieť víkendovku potom 0:20, není problém. Pozri sa za seba, idem ho troliť. Postavíme full rumúnsky tým, odmietam s tým hrať, darujem 20 výhier a to bude decit víkendovka. Kde to zare? I tých cánky by ukradli. Pozri si za seba. To je v prdeli. Pozri si za seba. Skúsim ho tako vytroliť. Pije vodu. A čo on je? Joj. What? What the? Dávať tie peniaze. Keby tá hra bola fakt dobrá, rád by som ti povedal, že jo, kámo, si ho kúpil, sa to tá hra je dobrá, čo mám poslať? podporovať aj finančne. Čo mu poslám? Pošlem mu toto. Božiaľ. Vysmievacieho smajlíka. Neodporúčam dávať peniaze. A bežem už jednu. Proste budem mu provokovať. Si. Nemám nejaký Ale. scripting, nejaký moment, OK, nechcem žltý už tak dolár. dochádzajú tocky. Neviem, jak ste na tom vy, ale akože nejaké šitné tocky, že čo môžem dávať do SBC, už dosť dochádza. L. Nemám tam úplne toho veľa. Mám ešte True. Jo, Ja mám 3 toc v klubu, tak si nestežuj. Tak vole. Prosím, že noob. Nevšimajte si to. Ja si to počítam. Je? In-game sheet 3-2-1, koho z trojice, Bape 93, Messi, Totti a 90... Napíšem, že ty si Kido. 55 Debiňa, Tots, Ty si Kido. Tak by som to spravil. Keďže Messi finesu myslím, že nemá to ty. Dávať peniaze do UFC sa vyplatí, dávať do Totti, pak už je to dead. Nevyplatí, kamo, nevyplatí. Ja to opakujem odjak živa, rokúce na streamoch, že fakt vám neodporúčam v žiadnom prípade do tejto hry dávať peniaze. Jediné prípady, kde to chápem, je keď si content creator, vráti sa ti to, vieš si to dať na náklady, je to súčasť tvojho podnikania, to viem pochopiť. Druhá vec, keď si prohráč, potrebuješ tie pointy na pro eventy, viem to pochopiť. A tretia vec, keď si milionár, keď máš vyslovene miliardu eur, máš Ferrari zaparkované pred domom, tak OK, tak si spôsobíš, ako 100 eur ťa si zaplatí, nezabíš do pointov. To sú jediné 3 prípady, kde by som povedal, že OK, dobre, chápem. Inak proste to je sračka. Tak vytvořím odkaz na môj food web app tým, aby si mi ho odnotil plus. Alebo čo, ne, ja mu dám pitu. A tam máš možnosť, že sdílet. Máš možno, bude vedieť, možno nie. 900... Počkaj, 100 minus. Mám ešte niečo vôbec, čo tam viem dať, ty kokos? Je tu krát? Šitná tocka, alebo dačo. Není tu krátka. To sú objective karty. Takže... Stojí taký Carvachal, môžem ho tam dať? Stojí dačo, ale ako... Neviem, koho tam iného už dať už. Tak, áno. Páči sa, keď mi odpovie, a poviem už jednu. Raz.
Môžem ti poslať tým aj cez Foodbin, alebo len cez WebApp? Ako keď veľmi chceš, môžeš poslať aj cez Foodbin, ale ideálne je to cez tú WebApp. 5, OK. Tam si myslím, že je to ideálne. Dobre, poďme pootvoriť už iba toto. No tak. Počkej. To podľa vás vyhraje zlatý míč, za mne budú Bellingham, Vini nebo Wirtz? Myslím si, že v tejto chvíli je favorit Vini. Povedal by som, že Vinicius je v tejto chvíli favorit. A bude to ešte závisieť od Kopy Ameriky a od Eura. Lomeno. Tam si myslím, že ešte sa zamiešať, že ak to napríklad vyhrá Anglicko a Bellingham bude mať dobrý turnaj, tak Bellingham, ak by náhodou proste najlepší hráč Eura a vyhrali by to Nemci, tak to môže ešte zahrať v jeho prospech. Lomeno. Myslím si, že v tejto chvíli to má najlepšie rozbehnuté Vinicius. Loser. Myslíš, že bude tento rok takový úkoly, kdy dostaneš peky do ďalšieho ročníku, po prípade kdy budú díky? Typoval by som, že budú, keďže posledné roky boli. Dobre, požiadajte like, pretože ten damage nečíta, takže budem rád, dajte like.